To je naša spevačka Lily. Aká vysoká, krásna. Poďmeš po mojej pravici. Hej. Teraz dáme výnimku. Vyber si, ktorá sa ti páči. Poprosím ťa, aby to bolo číslo. Vyber si. Víš? Už to začína. Vieš, zapamätaj si. Vyber si. Veď mi, vyťahni si tartu. No, výborne. Ukáži ostatným. Videli ste? Ty si nerobila na boxe? Dobre. A ďalšia poistka, aby sa nedala vymeniť tá karta alebo niečo podobné, podpíš sa na ňu z tej obrázkovej strany. Počkaj. Poistka, som hrával, ne? Meno a telefón, hej? A... No, stáči meno, jasné. Dobre, takáto karta je teraz na svete jedna jediná. Na žiadnu inú sa nepodpisovala, predpokladám. Daj mi, prosím ťa. Je to obrázkom k tebe, hej? Áno. Je vidno ten podpis? Je? Super, dobre. No. Nie som Harry Potter, hej? Zase. Dobre, páči? A toto bude nechutné kľudo, naozaj najhoršie, čo robím. Ja totiž to tvoju kartu, keďže podpísaná, dala by sa veľmi ľahko nájsť. Daj, jeden ide do balíčku, zasunú dovnútra. To premiešam, aby nebolo jasné, ktorá je tvoja. Hej. Nie je dole, nie je hore, nikde nevyčnieva. Ja z tej ťarty vložím do úst. No. A pomocou jazyka skúsim nájsť tú tvoju kartu. Ten balíček mi celý nevleze, dosť bude trošku trčať. Na tebe potom bude zistiť, či tá karta, ktorú som našiel, či je tá správna. Hej. Ideme na to balíček kariet. Dávam. Ho, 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 ho. No, ešte to nemusí byť ona. Je to. Hej. Hej. Ale môžeš to pozrieť, buď ho vyberiem ja, alebo ty. Hej? Dobre. Je to ona. Odvážna. Odvážna, poď to krásne. No a... Jasné. Ja ti dám ešte iný darček. Takúto šnúrku. Hej. Zapalovač. Vieš zapaliť zapalovač. A pripal mi tú šnúrku, prosím ťa. Yeah. Hm? Yeah. Ďakujem. Pusti naličko. Yeah. Ďakujem. Yeah.